diestuje celý rad poistiek a zabezpečení proti možným rizikám. No i napriek tomu nemálo ľudí má pocit, že sú obklúčení vecami, ktorých sa treba báť. Obavy a strach vo vyspelej spoločnosti neklesajú. Sú tak rozšírené, že psycholog Wolfgang Schmidtbauer dokonca hovorí o generácii strachu. Popri reálnych obavách spojených s existenčnými otázkami je nemálo i nereálnych, vykonštruovaných v našej mysli či srdci. Neraz ide o úzkosti, ktorým nerozumieme, ale ktoré nás trápia. Anselm Green v jednej zo svojich kníh uvádza 13 druhov strachu, ktoré sužujú dnešného človeka. Medzi nimi je strach z nového, zo zosmiešnenia, zo zranenia, z osamelosti či neznámej budúcnosti. Na eliminovanie týchto negatívnych emócií existuje nemálo moderných publikácií v oblasti psychológie. My sa však pokúsme siahnúť po diele takmer zabudnutého autora, ktoré však výrazne napomáha v tejto oblasti. Ide o Asketikon od Izaiáša z Gazi. Bol to autor žijúci v 5. storočí, ktorý však v oblasti duchovného života zanechal výrazné stopy. Jeho dielo sa popri Svetom písme a apoftegmách pátrov stalo súčasťou duchovnej formácie mladých generácií a zaháňalo obavy a strach na duchovnej úrovni celé stáročia. Pôvodne pochádzal z Egypta, odkiaľ odišiel do Palestíny a usadil sa v oblasti Gazy. Jeho dielo Asketikon bolo v priebehu dejín citované veľakrát, hlavne u církevných otcov východu, ktorých diela sú dodnes považované za základ kresťanstva. V 16. storočí bolo toto dielo preložené do latinčiny a rozšírilo sa na kresťanskom západe. Viacerí autori hovoria o aktuálnosti tohto diela, hlavne dnes, kedy sa cíti istá potreba návratu k pôvodnej, originálnej podstate evanieliového posolstva. Napriek 15. storočiam, ktoré nás delia od vzniku tohto diela, si ono zachovalo mimoriadnú sviežosť. Skúsme si v krátkosti všimnúť niekoľko rád, ktoré nájdeme v tomto diele. Prvá rada je nadhľad a odstup. Izajáš ako prostriedok zbavenia sa obáv či nadverného strachu odporúča na prvom mieste nadobudnutie nadhľadu a odstupu od všetkého, čo nás obklopuje. Gréci používali na označenie istého odstupu od vecí i udalostí slovo apathea. Išlo o odstup od okolitého sveta, ktorý nás zbytočne vyrušuje, Izaiáš z Gazi vo svojom diele Asketikon hovorí o odstupe od všetkého, čo zbytočne znepokojuje srdce človeka a čo doň vnáša obavy a strach. Hovorí, že v našom živote sa nevyhneme nedostatkom, zmenám, nepríjemným udalostiam, vzostupom a pádom. Istý nadhľad či odstup od týchto udalostí nás vnútorne oslobodzuje. Nejde však len o vonkajší odstup, ale i o vnútorný – tu ide predovšetkým o slobodu od vášní a rôznych závislostí. Slobodu od hnevu, posudzovania, závisti a kritiky. Uváza tiež prílišné presadzovanie vlastných názorov, neschopnosť prijímať názory iných, lásku k peniazom a k materiálnym veciam. I od nich treba podľa Izajaša z Gazy nádobudnúť slobodu. Nadhľad a odstup sa niekedy i sám dostaví. S odstupom času sa nieraz len pousmejeme nad vecami, ktoré nás trápili a ktoré sme v minulosti skreslene videli. Nieraz nám k tomu napomôže rozhovor s dôveryhodnou osobou, ktorá nie je emotívne vtiahnutá do nášho problému a jej pohľad môže byť pre nás oslobodzujúci. Pre Izajáša apatéa neznamená nevšímavosť a necitlivosť voči okoliu, ale obmedzenie vonkajších a vnútorných podnetov, ktoré sa škodlivo alebo zbytočne dotýkajú srdca človeka. Je podmienkou toho, aby sme usmernili pozornosť na nás samotných a posilnili dôveru v Boha. Aby sme zvýšili citlivosť na jeho prítomnosť v našom živote. Toto je hlavný dôvod apatéje. Ďalším prostriedkom eliminovania obav a strachu druhou radou Izajaša z Gazy je stabilita. Pod týmto pojmom rozumie stálosť myšlienok a pozornosť voči vnútorným pohybom vo svojej duši. Na dosiahnutie tohto cieľa je podľa neho potrebné prilnutie k istému životnému stavu. Izajáš nekritizuje natoľko nestálosť v zmysle cestovania a naberania nových poznatkov, je predovšetkým proti vnútornej nestálosti, ktorá sa premieta do vzťahov voči Bohu i ľuďom. Zdá sa, že práve tento druh stability je dnes v mimoriadnom ohrození. Žijeme totiž v konzumnej spoločnosti, kde množstvo vecí z potrebného charakteru po použití jednoducho vyhodíme. Keď ich nepotrebujeme a prestanú slúžiť, končia v koši. Doba opravovania a reparácie už skončila. Tragédia však spočíva v tom, že túto logiku prenášame i do vzťahov s ľuďmi. I tu vyhadzujeme, nepríjmame vysvetlenia, neopravujeme, ale končíme. Veď čo, nájdem si nový vzťah. Zaznieva nieraz po rozchode či nedorozumení. Avšak táto mentalita konzumu a vyhadzovania v nás len umocňuje pocit neistoty, obáv a strachu. Evangelický pastor Dietrich Banhofer napísal vo vezení sobášnú kázeň aby zdôraznil pozitívnu spojitosť lásky a manželstva, napísal Od tejto chvíle to nie je láska, ktorá posilňuje manželstvo, ale manželstvo posilňuje vašu lásku. Potrebujete lásku a záväzok. Naše obavy a strachy eliminuje skúsenosť nezišnej lásky, cez ktorú nám prebleskuje kúsok neba a pomáha nám zakusovať lásku, ktorú má Boh k nám. priatelia, dielo Asketikon od takmer zabudnutého autora z 5. storočia Izajáša z Gazy nestráca zo svojej aktuálnosti ani dnes. Upozorňuje na skutočnosti, ktoré všetci intuitívne cítime, že totiž istým odstupom od vecí a stabilitou môžeme eliminovať obavy a strachy, ktoré by sa chceli zmocniť nášho srdca. Nech sa nám to podarí v tomto novom roku.